Číslo 12 HRT ako srdce. Tieto dokážu znížiť búšenie srdca normalizáciou do zdravého rytmu. Minimalizujú riziko trombóz, znižujú vplyv karcinogénnych látok na organizmus, znižujú riziko kardiovaskulárnych ochorení spôsobených zvýšeným krvným tlakom, podporujú zníženie cievneho tonusu a rozšírenie ciev, čo vedie k zníženiu krvného tlaku, spevňujú cievy, regulujú srdcový sval. Zloženie HRT: DNA účinných látok z hroznového semena, ženšenu, ašvagandy, semena granátového jablka, maliny, lesných jahôd. Všetko nabité zápornými jónmi pre maximálny účinok. Predstavte si jednotlivé benefity týchto plodín a tu sú v koncentrovanej forme v jedinom lahodnom draže zdravom cukríku. Všetko pre vaše srdce a cievy. APL Go Rapid DNA Drops je rastlinná výživa a terapia z buniek rastlín, jediná svojho druhu vo svete, pretože je vyrobená jedinou technológiou vo svete, nazývanou Accumulit SA. Táto umožňuje extrahovať koncentrované účinné DNA liečivých plodín, nabiť ich zápornými jónmi, čo veľmi zjednodušene znamená, že tieto DNA zdravé cukríky cielene v tele smerujú k poškodeným bunkám a reparujú ich. Vzhľadom na fakt, že nejde o liek ani liečivo, sú APL Go Rapid DNA Drops skutočným, unikátnym, funkčným jedlom s priaznivými účinkami na zdravie človeka. Sú pre kohokoľvek vrátane detí, sú vegánske, bezlepkové, bez alergénov, to znamená áno, môžu ich aj ľudia alergicky na bylinky a sú absolútne bez rizika. A samozrejme certifikované po celom svete.